Villageri moji, som naspäť. Hádam sa všetci tešíte, že ja budem zase král. Ja sa neteším. No, hádam už nikto nebude mať problém. Ahoj poskok. Jaký poskok? Však ty nie si král. Král je v hrade. Čo? To je nejaký ďalší impostor. Vidím, obranu má dosť dobrú, ale nevadí. Moji vojaci sú pripravení. Vojaci! Útok! Poďme hore, poďme. Sakra. Zradci. No a koho to tu máme? Pán král. Aha, Chris. Rok som ťa videl. Odkiaľ ťa villageri zradili. Haha. Myslíš, že si vyhral? Myslíš si, že sa niekedy vzdám? Lebo ja som... Veľa rozprávaš. Už buď ticho. Toto bolo veľmi ľahké. Zdajte sa. No, Chris. Kde sú emeraldy? Ty ma chceš vykradnúť. Johnny! Johnny, poď sem! Počuješ, lepšieho zabávača som v živote nemal. Ďalší, poďte sem, more ďalší. Počuješ, tohto premeň na zlato. Dobre? Výborne. Toto ma baví celý deň. Zavolajme ďalšieho. Ďalší, poďte hore. Tohto teraz premeň na sliepku. Dobre, sliepka. Asta, ja neviem, jak to robíš. Gratulujem. Dobre, počúvaj, do tretice, dobre. Ďalší. Toto už nedáš. Skús ho premeniť na kravu. Čo ty na to? Ja sa poserem. To jak robíš? Ja fakt tomu to neuverím. Dobre, verím ti. Vieš čarovať. Chris, nevieme sa dostať dnu. Lebo veľký Tony blokuje dvere. Veľký Tony? On? Však vyzerá úplne normálne. Ukáž. Tony, počuješ? Mohol by si sa prosiť... Aha! Dobre, ty nemusíš ísť donútra. OK. Ďakujem, že ste sem všetci prišli a iba to som chcel oznámiť, že od dneska vyberám dane a potrebujem šéfa na dane. Takže kto to bude, ty? Dobre, ale nie, že on bude sa s tým frajeriť alebo niečo, dobre? No. A do riti, a je neskoro. No, Mr. Villager, čo si mi doniesol? Ukáž. Ale nech je to veľa. OK, dobre, ešte, dobre. Tak ty si najväčší frajer, bracho, teba si nechám.